Trenerze, podsumujmy dzisiejszy mecz. Co się zmieniło, bo widać było, że ta pierwsza tercja całkiem odmienna jak wczoraj. Tak zmenilo sa to, že tá družina mala lídera. Prišiel Džube, ktorý im vlial takú vieru v sebe a popracoval nad chlapakmi mentálne. Bolo vidieť, že ktož keruje tou družinou napravdu osvedčený facet. To je jedna správa. Druhá správa, ten stres, ktorý včera bol z tých mladých chlapakov, dzisiaj opadł, a po prostu zaczęli sme robiť to, čo povinno robiť, bez jakiegoś dużego rešpektu a po prostu boli sme blízko pri sebe, pomágali sme si, dobre sme jazdili, myslím, že sme mali dużo okazí, škoda, že sme nestrelili tú branku na 2-0, bolo by ľatvé a zadovolený som z bronenia, zadovolený som z pikeju, z oslobenia, nedostali sme branku z gry, dostali sme branku z karného, ale treba pochváliť Mateja Miarku, tiež dobre bronil, ale myslím, že sme boli zorganizovaní a hlavne dzisiaj sme boli takí pevnejší, dużo pevnejší ako včera. Krystian Dziubiński, prawdziwy lider. Wczoraj przyjechał sam swoim samochodem, dzisiaj już zagrał mecz i na tym lodzie było go pełno. Indywidualne akcje, widać, że drużyna na niego patrzy i idzie do góry. Jedna správa, že páči, ale on chce grať. Po prostu to je facet, ktorý chce grať a to je facet, ktorý by mohol byť zmenšený. A preto som ho nenominoval, lebo mali Ligu majstrov a 2 mesiace hral celý čas 3 meče v týgodňu, ale celý čas sme boli v kontakte a on celý čas chcel prísť. Aj keď vyšla správa s Kamilom Malengom, tak zvonil do mňa, že je gotový, ale naraz, že som zastavil tak s tým, že nás bolo 20 a keď už tutaj stala tá kontúzia na tom tréningu Lukášovi Kaminskému, tak už nebolo do jakéhož výboru a zvonil som do Džubka bez problémov, naštartoval samochod, priechal a dzisiaj bol napravdu líder nie tylko w kabinie, ale najmä na tej tafli. Jeśli chodzi o przebieg meczu, no to szkoda chyba tego rzutu karnego, bo tam można by było się pokusić, że jego nie powinno być, tylko ewentualnie kara, bo to tak sytuacja z boku była. Bola to taká surová kara, respektíve keď bola kara na 2 minúty, nepoviem, mne sa zdá, že surová, no ale Serža zahvízdal, bol karný, stratili sme branku. Tam mňa viacej mŕtvi to, že mali sme kilka okazí, aby sme odskočili o gól, o 2, ešte viacej a tam by sme boli ešte pevnejší v sebe, ale zase je to taký proces pracovania s tou družinou. Budem zadovolený, keď zajtra zase budeme vyglądať lepšie ako dzisiaj, takže od meču k meču, z tréningu na tréning sa staráme, robíme a o to chodí, aby tí mladí chlapaki sa školili, aby mali osvedčenia z takýchto ťažkých medzinárodných mečov a myslím, že dla nich duży krok do przodu. Na pewno było dużo sytuacji, dużo strzał, ale trzeba też podkreślić sporo tych blokowanych uderzeń. Tak, bez toho sa dzisiaj bardzo ťažko vygrýva na takomto položení, ale respektíve ten hokej je založený na bronení a na blokovaný střel. My sme boli na mistrovstvách a my sme mali, ja neviem, 15 střel, ale protivník mal 12 blokov, takže tutaj v tom bola duża roznica medzi našou družinou a medzi tými vyspelými družinami. Oni, keď sme sa aj dostali do ukazy, oni ešte do toho dokázali vložičky, dokázali do toho dať nohu, zablokovať ten střel a z ukazy nebola ani žiadna možnosť skorovania, lebo ten kružek ani do branky nedoletel a tutaj staráme sa chlapakom gadať, že dzisiaj potrebujeme, keď je možnosť zablokovať každý ten střel. Dzisiaj to bolo zase aj v tomto kariunku to bolo vidieť, že boli dobre ustavení, boli ustavení v linii střelu a hlavne chceli zablokovať tie střely a to je vážne. Ostatni mecz przed nami z Włochami, również trudny jak każdy na tym turnieju. Nemá ľatvých mečov, nemá ľatvých protivníkov, ale ja som zadovolený. Takto zavčas sme grali Litva, Lotva, Estonia a napravdu teraz ten požon je dužo vyšší. Aj keď nemali dzisiaj Slovenci najlepších závodníkov, tiež majú jakýž přeglon toho zaplečia, ale takéto meče nám dajú bardziej ako meče, keby choď by sme vygrali s tými protivníkmi a tutaj tí závodníci sa viacej posúvajú dopředu v tom väčšej šibkosti proti väčšej jakosti toho protivníka. Je to školenie dužo ľatvejšie, dužo efektívnejšie ako s tými
protivníkmi, ktorí sú nižej notovaní od nás. Dziękuję. Dzięki.